1. máj a bohatý kultúrny program si prišlo do Madaras parku užiť veľké množstvo novovešťanov. Dneska je tu veľký záujem, no. Aj na ihrisku hore, na Tarči, aj dneska tu je veľký záujem. Však to je dobre, keď tak oslavia také na 1. maja a také veci. Málo kedy to bolo, ale už nejak sa to rozširuje. Chýba mi konferenciér, aby to uvádzal. Toto mi chýba, ináč je to všetko OK. Je to super, dobrá nálada a aj dobré počasie. Krásne slnko, žiadne mráky. Počasie dneska je veľmi pekné a sme boli aj v občerstviť a sme veľmi spokojní. Pravda, že chodím pravidelne ako na vystúpenie 1. mája. Hej. V rámci programu, ktorý bol pripravený Mestským kultúrnym centrom, v tento deň na javisku vystúpili 2 folklórne súbory, a to Čačina a detský súbor Ihrík. Pesničkami, tancom či vtipom ďalej deti potešil Edo Drevo so svojimi vílami a prišiel aj kúzelník Wolfy a jeho zvieratká. Celý program tejto oslavy zakončila hudobná skupina 5. element, ktorá divákov potešila verziami inštrumentálnej, populárnej a filmovej hudby. Je to pekné, že proste začínajú ľudia chodiť, že sa tu robia také akcie vôbec niečo, lebo vo svete, v Rakúsku alebo v Nemecku je to bežné. Tam keď leto začína, tam sú akcie každý deň a je pekné, že to aj tu už. Takže že majú ľudia kde ísť s deťmi a tak proste. Môj brat vystupoval práve tu, takže sme prišli pozrieť. Dceru som mal tu, takže sme sa prišli pozrieť a syna by to videl. Takže je to veľmi dobré, lebo sa aspoň venuje tým tradičným tradíciám, ktoré máme na Slovensku. Takže ja si myslím, že pre mladú generáciu je to veľmi dobré. Tak ja som pozeral, že bola Čačina a my s kamarátmi sme sa veľmi na to tešili a nám sa predstavenie páčilo. Hodnotím to dobre a užívam si to tu. Konečne môžu deti ukázať, čo vedia, čo sa naučili za celý rok. Všetko výborne, na jedničku. Takže prídete aj na budúce? No a určite, každý rok chodíme. Veľmi pekné. Odporúčam každému v Spišskej, aby sa prišiel pozrieť na toto predstavenie každý rok, Adam.